Ahojte bezci, vítajte pri našom ďalšom dieli bežeckej poradne. A dnes sme tu opäť s Marekom. Ahoj Marek. Ahoj. Moje meno je Matej a dnes sa budeme venovať téme, ktorá je podľa mňa výborná, pretože možno mnohí z vás beháte od buka do buka, ako sa vraví, bez nejakého cieľa alebo niečoho, čo by vás napĺňalo, alebo prečo by ste vlastne behali, aby ste boli lepší. A dnes budeme riešiť ročný tréningový cyklus, ktorý je z môjho pohľadu veľmi fajn, pretože si určite cieľ, ktorý sa budete snažiť dodržiavať v priebehu roka a budete hlavne vedieť, na čo sa pripravujete a na čo beháte. Však je tak. Presne to tak. Presne tak. Dobre, Marek, zoberme si príklad, že dáme dva vrcholy. Jeden môže byť bratislavský a druhý môže byť košický maratón. Mm-hmm. Poďme na tú prípravu, ako vlastne ten rok by mohol vyzerať v tvojich očiach, lebo ja som tu len komentátor, ty si tréner, poďme na to. To je dobrý cieľ, dať si preteky dvoje do roka, ako aj ja svojim zverencom stále ich smerujem k tomu, aby si učili tie dva ciele pretekové a na základe toho potom vyskladáme celý ten ročný tréningový cyklus. A teraz ma napadlo, že vlastne prečo sú dva lepšie ako jeden? Ono, tie jedné preteky nám nemusia vyjsť a potom je traumatizujúce celý rok. A hlavne v maratóne sa to stáva často, keď človek je pripravený na 100%, ale nejaké okolnosti k tomu dovedú k tomu, že ten cieľ nedojde tak, ako by ten človek očakával. Tam sa môže stať veľa vecí, aj vplyv počasia, možno zlá regenerácia, neideálna strava a si to pokazí celý rok vlastne jednými pretekmi. Takže preto, aj preto, jeden z dôvodov, ale dôvod je aj ten, že tie ciele môžu byť aj tri, hej, v pohode, ale ako tie dva ciele, aby sme spravili takú vlnovku, že pôjdeme pekne hore v tej objemovej časti, potom pekne pôjdeme dole, kde zase oddychneme, načerpáme síl a zase pôjdeme do ďalšej, na ďalšiu. OK, takže za mňa určite dva sú lepšie, lebo keď si predstavím, že by som sa pripravoval celý rok na jeden cieľ, ktorý v zásade nevyjde, čokoľvek sa zle nájete, nevyspíte, čokoľvek, tak dva sú určite lepšie. Tak sa preniesme do doby po Košickom maratóne. A teda končí nám sezóna tá minulá a poďme sa pripravať na tú ďalšiu, teda tú novú. A čo robíme ako bežec? Takže sme v októbri. Sme v októbri roku 2020. Buď sme spokojní alebo nespokojní s výkonom. Určite po takom, keď nám skončí tá sezóna, hovorím, to je koniec sezóny, tej hlavnej, dáme si pauzu. Ja svojim zverencom dávam 10-dňovú pauzu od behu úplne, nech vôbec nebehajú, ale oni bicyklujú, plavú a takto, aby sa hýbali. Turistiky robia, tu máme kopce, takže dá sa pekne poturistikovať. Potom 2 týždne im dávam, tak nech si robia, čo chcú. OK, takže 10 dní úplne voľno a 2 týždne môžu si zabehnúť, ale zase všetko len tak. Áno, už podľa vlastných pocitov, nech sa idú prebehnúť, tiež turistika, bicykel a záleží, aké by počasie, ako to umožní, ale také voľné behy a žiadne nejaké rýchle úseky, možno trošku sem tam rovinky na konci, aby tie nohy trošku dostali impuls, ale takéto, že 10 dní úplne bez behu a 2 týždne úplne na holinke behy. Takže dá sa povedať, že takmer celý mesiac je taký psychohygiena od behu, kedy si človek proste od toho odihne a potom sa trošku rozbehne. Dobre, čo potom? Oni sa potom už tešia, tí ľudia, kedy konečne začnú trénovať podľa tréningového plánu a predsa tá intenzita chýba, lebo pred už také hlavne to závodné obdobie, tak tam už tej intenzity je trošku viac a telo si na to zvykne a potom sa trošku chýba. Určite je aj pokles tej výkonnosti v tom období, samozrejme, že keď je človek na tom vrchole a potom, keď má také voľnejšie obdobie, tak tá výkonnosť klesne, ale to aj chceme cieliť. Aby si telo trošku oddychlo, načerpalo nových síl, potom nová motivácia na ďalšie preteky. Začíname takým tým všeobecným obdobím prípravným, ktoré trvá približne 6 týždňov až 2 mesiace, záleží, kedy sú tie preteky, kde tam postupným narastom objemu, stále pomaličky ideme hore s objemom. Intenzita zatiaľ až taká veľká nie je, snažíme sa byť na tých voľných behoch a do toho ideme úseky na rovnom prahu, skôr také tempové behy. Také nie úplne intenzívne, ale na takom laktáte trošku nevysokom. No.
stále keď začneme, keď sa trošku rozbehame po tých dvoch týždňoch v tej prípravnej časti, tak zvyknem robiť nejaký testík, laktátový test napríklad, kde spravíme si test, kde sa nachádzame. Uh-huh. A na základe toho potom už upravíme tréningový plán a tie časy a tie zóny, v ktorých sa majú pohybovať. Ale stále začíname pomalšie a pomaličky, ako idú k tým pretekom, sa blížime, sa to zrýchlujeme. OK. Takže sme teraz termínovali niekedy december, január. Uh-huh. Plus minus to v našom minulom uh-huh. roku alebo tom novom roku v rámci tých cieľov, ktoré sú. Dobre. A potom nasleduje čo? Potom sú aj nejaké preteky, napríklad v Banskej Bystrici máme obľúbený trojkráľový beh, kde už chodíme už asi 9 rokov. Tam už viem, aká je história, pozrieme, ako sa zlepšil, uh-huh. ako tá príprava prebehla, pozrieme si na to, aký je čas. Zase môže byť iné povietorosné podmienky, takže neberme to ako smerodatné, uh-huh. ale si pekne zapretekáme. Potom sú nejaký vianočný beh, tu je v Lučenci, ten chodíme tam, to je v celku, tam je dobré počasie, je to rýchla trať, tak tam sa tiež pekne otestujeme, buď na 5 alebo 10 a pomaličky už pridávame do tých tréningov trošku viac intenzity, už skúšame aj tempo na 10 km vzdialenosť. A ešte som zaujímavé povedať, že v tej všeobecnej, tej hlavnej, tam sa veľa vnujeme aj posilňovaniu uh-huh. a vybiehaných kopčekov. Tam dvakrát, trikrát do týždňa posilňovanie horných končatín, dolných, potom kor, aby sme mali pevné telo. A vybiehané schody robíme veľmi obľúbené. Máme tu na UMBčke. Obľúbené teba ako trénera, menej obľúbené tvojí zvorec. Ale schody má už všeobecne taká zmena trošku. Nie je to čisto o tom behaní na tom ovále alebo o tých dlhých behov, ale je to aj o tom, že trošku intenzity. Tam aj tu technike sa trošku zvenujeme, lebo tam ten výbeh, máme tam 146 schodov, takže je tam tá intenzita trošku a tam to také, je to zaujímavé. Dobre, keď si to rozdelíme tak, že máme teda to prípravné obdobie, kedy beháme ako keby viacej tie objemy a snažíme sa nabehať kilometre, koľko to tvorí z toho celého 100% koláča tých mm-hmm. tréningov, ten objem versus tie intervaly? To je dobrá otázka, musím povedať. Tvorí podstatnú časť, tvorí 80-85%. Okay. Lebo vďaka týmto voľným behom snažíme sa, sám adaptuje ten dýchací aparát, sa nás zvýši počet mitochondrií a to je taká stavebná hmota do celej sezóny. Z toho budeme potom čerpať celú sezónu. Takže je to také, ak buď ako niekto to porovnáva ako základ na dome, kde mm-hmm. musí byť pevný a poriadny, alebo je to také ako také podhubie celej tej sezóny. Mm-hmm. Z toho budeme potom čerpať. Čím okay. je väčší ten objemový základ, tak tým potom sme lepšie adaptovaní a zvládneme tie ťažšie tréningy v budúcnosti. A my sme hovorili o tých pretekoch, teda Trojkráľovi alebo Vianočným v Lučenci. Mm-hmm. To nie sú preteky, na ktoré sa pripravujete, to sú len preteky, mm-hmm. na ktorých si im otestujete alebo si dáte taký lepší tréning, mm-hmm. ale každopádne to nie je cieľom toho preteku, že musíte vyhrať alebo podať nejaký extrémny výkon, to na margo toho, že sme sa bavili o tých pretekoch. Mm-hmm. Dobre, a keď sme v tej fáze po objeme, teda potom ako keby oddychovejšom a prichádzame do tej prvej prípravnej fázy. Tam sa ako mení koncept tých tréningov, keď to vyjadríme zase v nejakých percentách? Ono celoročne sa snažím držať tých 80-20, aby ten tréning bol trošku taký polarizovaný, kde stredáme tie voľné behy, uh-huh. alebo veľa besov. To sme sa aj minule o tom rozprávali, jedna z tých tém bola aj o tom. Veľa besov beháva v tej šedej zóne a stále si stopuje každý tréning, koľko sa zlepšila. Toto nie, to nie je tá správna cesta, lebo tam on naraz výkonnosti príde, ale potom príde taká stagnácia. Uh-huh. Ten tréning musí nám dať nejaký impuls. Každý tréning musí mať svoj zmysel. Nedím si len tak zabehať, ako tí, čo sa chcú zlepšovať. Sú besi, ktorí behajú len pre svoje zdravie, že idú vypnúť hlavu, že tak sa idú prebehnúť. Tým ani tak nezáleží asi o tom, že asi ako, ale vysoké percento besov je takí, ktorí sa radi porovnávajú, radi súťažia, porovnávajú si časy, majú svojich superov, kamarátov a kto je lepší. Takže pre tých to je určené. No. Tak ako tieto behy 80-20 dodržiavame stále s tým, že tie tréningy ideme rýchlejšie, aby ten impuls tam bol. Že potom zrýchľujeme tie, už sme na tempe na tej desiatke, keď hovoríme o tréningu napríklad na polmaratón, mm-hmm. tak už ideme na to tempo desiatky, ale tiež by sa malo odvíjať od toho, ako sa nachádzame bežecky. Keď sme odbehli desiatku za 45 minút v predchádzajúcom roku, tak ťažko behať tie tréningy, že chceme ísť na 37 minút, 38 minút. Musíme sa k tomu dopracovať postupne. Musí byť človek trpezlivý. Uh-huh. Tá cesta je dlhšia, preto robíme ten vytrvalostný šport. Takže tá cesta trvá niekoľko rokov, kde sa postupne budeme zvyšovať a každým rokom budeme tú hranicu posúvať hore.
Takže sme sa pri tých cieľoch, kde cieľa, keď si dávame, by mali byť reálne. To znamená, že keď bežíte 2 hodiny pol maratónu v lani, tak o hodinu 35 to ten ďalší rok nebude. Dobre, poďme teraz k tomu ďalšiemu obdobiu, lebo teraz sme už niekedy január plus minus, alebo končíme január, to už máme za rohom Bratislavský maratón, lebo ten je 1. aprílový víkend štandardne. Takže tak, čo vlastne sa mení v rámci toho tréningu? Už sme sa tým obdobím trošku zrýchlili, máme to tempo desiatkové už v nohách, to je taká to je tempová rýchlosť, takže sme sa venovali tempu, ktoré je rýchlejšie ako naša preteková. V tréningu stále dávame ešte tú tempo na tú desiatku, ale už aplikujeme aj špeciálne tempo. To je to tempo, ako by sme chceli bežať ten polmaratón. Vieme už približne na čom, ako sme a vieme asi, kde by sme sa chceli dostať, na aké úrovni sme a kde sa chceme dostať, takže už do toho aplikujeme aj to špeciálne tempo, to je tempo toho polmaratónu. Zachovávame 3 tréningy intenzívne určite v týždni. Snažím sa tak koncipovať tréningy, že začiatkom týždňa stále ideme tú rýchlosť, keď telo ešte také není veľmi vyšpikované, alebo stále objemov ideme tak, že od pondelka začíname a nízčím objemom a končíme nehylú tým dlhým behom. A pondelok je väčšinou, ako ja dám väčšinou oddychový deň, a útorok, stredu začíname ten nový týždeň a tam sa snažíme robiť tú rýchlosť. Takže tú rýchlosť, to je hlavné rýchlosti, ako taký impulz aj malo telo, že vybiehané kopčeky krátke do 1 minúty, alebo robíme nejaké 200-300 metrové úseky, 150 metrové úseky opakované, nech telo má ten rýchlostný impuls, tak to zaujíme na začiatok týždňa. Potom už v strede týždňa, napríklad štvrtok, už vkladám tréningy už okolo toho tempa 5-10 a cez víkend, sobotu, nedeľu už sa hráme s tou špeciálnym tempom, to je tou pretekovou. Takže snažíme sa zachovať ten koncept troch tréningov, ale medzi tým sú úplne voľnúčké behy, aby sa telo zregenerovalo a aby nabralo síl do ďalšieho tréningu. Dobre, ako vlastne vyzerá to špeciálne tempo? Teda bavíme sa o tom maratónskom tempe alebo polmaratónskom, tom pretekovom. Ako vyzerá ten tréning, keď ja neviem, ako dlho sa to beží, ako vyzerá ten tréning, u teba mňa to zaujíma? Tých konceptov tréningov je strašne veľa, tých tréningových plánov je neskutočne veľa. Každý je individuálny, na každého platí niečo iné. Ja sa snažím riešiť ten koncept tréningov cez rýchlosť. Pracujem viac na tej rýchlosti, lebo keď viem, že ten bežec odbehne desiatku napríklad za 38 minút, už viem, že ten polmaratón už po tie 4 minúty kilak už by mohol byť. Takže snažím sa venovať viac tej rýchlosti. Toho špeciálnemu tempu, dám taký príklad tréningu, že napríklad sobotu tréning 5x3 km, alebo 4x, ale postupne to zvyšujeme ten objem. Začneme 3x3, o týždeň 4x3, potom ďalší 5x3 a 4. týždeň taký voľnejší. Že ideme pekne hore, potom zase si oddychneme a zase ideme hore. A tam už sa snažím držať to špeciálne tempo. A postupne už spedožujeme tú vzdialenosť, môžeme dať nejakú 7-8 v polmaratónskom tempe a k tomu potom ešte na konci môžem priložiť aj nejaké tempo na desiatku a môžeme to ukončiť aj rovinkami. Takže záleží od toho typu bezca, aký je, ale ten koncept je plus minus takýto. Dobre, sme už teraz v tesnom období pred Bratislavským maratónom. A dokedy je vlastne vhodné ako keby ten tréning udržiavať do tej správnej fázy, kedy si neuškodíme tým tréningom, ale zároveň si pomôžeme? Ako vyzerá, povedzme, posledný týždeň alebo dva pred maratónom? Tam už keď sme neboli zranení, neboli chorí a príprava prebehla ako by sme mali, tak už ten posledné 2 týždne tam môžeme len pokaziť. Tam už to treba len udržať, vyšpičkovať, znižiť tú objemáž. Už keď ideme, už ten posledný týždeň, už tam ideme do ľahučky tréningov. Tam mám aj 2-3 dní voľno je v tom týždni. Už len ľahké úseky, tu rýchlo stále, nech tá impuls v nohách je. Napríklad útorok si dáme 10x150 metrov, nech nohy sú čerstvé, také fresh. A potom štvrtok, stredu dáme nejaký napríklad 5x kilometer v tempe desiatky, alebo môžeme tam dať polmaratónske tempo. A už len tak sa hráme a 2 dní pred pretekom dávame činou voľno. Deň pred pretekom máme takú predpretekovku, kde len také namnadenie, iba sa rozkúšame, rozcvičíme, dáme si 1-2 úseky, množe kilometrové, 500, záleží o akú tráca jedna. A v sobotu, nedeľu ideme potom na to. A taký posledný ťažký tréning, ktorý dávam do tých tréningov, je
plus minus takých 10 dní pred tým vrchom. Uh-huh. Tam dám taký fakt taký ťažší tréning a potom už to len doľaďujeme. Dobre. Máme pretek, ktorý dopadol úspešne, lebo sme si to rozplánovali, dobre sme sa pripravili. A potom nastáva aké obdobie? Potom nastáva obdobie kľudu. Ďalších 10 dní. Áno, sme zase tam, kde sme boli. Uh-huh. Takže už sme, tú časť po rošu sme, máme za sebou. Oddychneme si. Spravím takisto takú zimnú prípravu, ale už tu je v jari, ale zimnú, ale trošku to skrátim. Uh-huh. Že tiež to voľno nejaký týždeň, potom taký týždeň, že iba voľné pobehávanie a nastavíme si ďalšie ciele, ale začíname z toho vrcholu trošku ako vyššieho, ako sme začali vtedy v tom oktobri. Takže obo sme sa posunuli, rýchlostne, tá pauza nebola až taká veľká a ideme na to, no, skratíme to, čo sme teraz hovorili o tom pôročnom dobi, mierne ho skratíme o jednu štvrtinu, dajme tomu, a už tú rýchlosť máme v nohách, takže tam môžeme ísť aj viac tých pretekov, ale nie polmaratónov, lebo skôr by som išiel do tých kratších pretekov, také 5-ky, 10-ky, kde zase sa zrýchlime, kde si môžeme nejaký osobačík spraviť a v rámci týchto tréningov a sa pripravujeme na ten ďalší vrchol, ktorý je. No. Aký vplyv má to regenerácia? Lebo stále sa bavíme o tom tréningu a stále je to o tom, že by ste mali behať a rýchlo úseky, pomalú úseky a tak ďalej, ale rege je rovnako dôležitá ako ten tréning samotný. Ono môže mať ten najlepší tréningový plán od najlepšieho trénera na svete, ale keď nezvládneme tú regeneráciu, alebo vlastne nemáme, keď stravujeme sa nie najlepšie, tak to má výrazný vplyv na náš výkon. Xkrát sa stalo aj mojim zverencom, ktorí podcenili aj regeneráciu, alebo podcenili tú stravu a boli energeticky vyčerpaní, nedoplňovali tie zásoby. Teraz taký trend, že veľa ľudí si dáva pozor na tú stravu, zdravo sa stravujú, ale si nevedomujú na tom, že tie tréningy, ktoré sú intenzívnejšie, a nie veľmi sacharidové, sa rýchlo vyčerpajú z tých sacharidov a potom nevládzu. Aj na preteku som zažil, keď fiasko skončilo na pretekoch a to bolo presne tým, že chcel znižiť svoju hmotnosť, aby sa mu lepšie behalo a pritom posledné 2 týždne sa stravoval málo kaloricky a málo sacharidovo a na pretekoch na 12. kilometri ho vyplo a už to proste nešlo. Takže tá strava je veľmi dôležitá. Tie sacharidy určite treba prijímať v tých rýchlych tréningoch. Aj keď máme stravu, kde sú tie sacharidy obmedzené, to je taký trend teraz, tak dobre, môžeme, ale pred tým intenzívnejším tréningom aj pred predekmi sa snažíme tých sacharidov prijímať v podstate viac. A čo týka stravy, regenerácia, ono bez regenerácie, tá superkompenzácia, ktorú chceme, nepríde. Lebo my keď máme už 3 intenzívne tréningy v týždni a regenerácia tam chyba, tak telo sa nestihne tak vyregenerovať na tretí deň ďalší, ktorý je ťažší tréning, tak tam je telo proste vybité a nepodá človek ten výkon. Môže to potom nabaľovať v tých nohách, 2-3 týždne to ťaha so sebou a môže sa človek pretrénovať a tá regenerácia je veľmi dôležitá. Aj typy tej regenerácie, ako regenerácia neudiel toho súčasťou toho celého tréningového procesu a jednak sú masáže, sauna, niekedy je aktívna regenerácia, kde si ideme len tak zabicyklovať, ideme aj poturistikovať trošku. Voľnúčky beh v rege pásme, to je v tej Z1 pásme, kde ľudia neradi behajú, lebo si myslia, že nie je to žiadny prínos, ale nie je to pravda. Veľa vrcholových športovcov behajú v tempe 6 minút na kilometer, kde len tak trošku vyklepú tie nohy. A aj to ďalšia vec regenerácie je obľúbené to valcovanie, to uvoľňovanie fascií, ktoré moja tréningová skupina dosť používa. Je to nenáročná forma regenerácie. Po každom tréningu stačí 15 minút, 20 minút na také vyvalkanie tých nôh, tých svalových skupín. A tých typov valcov je dosť, sú tvrdé, mäkké valce. Veľa sa o tom píše, rád aj pomôžem ľuďom, ktorí budú s tým vedieť trošku ako pomôcť poradiť. Uh-huh. A my ju tu fakt využívame a pomáha to. Ja na sebe viem, že keď sa vyvalcujem nohy po ťažkom tréningu, tak na druhý deň nie sú také unavené. Takže tá regenerácia je taká širokospektrálna, môže byť od kryo, naštív kryo miestnosti, cez ten bazén, cez masáž, saunu a až po takú aktívnu, ako je valcovanie a bicyklovanie. No. A tá regenerácia, určite by som nešiel po saune hneď behať, to je dôležité, lebo ľudia si myslia, že pôjdu do sauny a
a potom si pôjde po saune pobehať. Regeneráciu väčšinou dáme, že potom ideálne napríklad v nedeľu alebo v pondelok, keď v pondelok sa netrenuje, v nedeľu po tom dlhom behu ako výborne padne taká sauna a masáž a potom, aby človek bol do ďalšieho týždňa navnadený a plný síl. Jasné. Chceli sme, aby ste vedeli o regenerácii čo najviac, pretože za nás je to určite možno rovnaký diel úspechu ako ten dobrý tréning. Poďme teraz simulovať situáciu, že boli sme teda prvýkrát na maratóne v Bratislave, kde sme niečo pokašľali, zle sme sa najedli čokoľvek, nevyšlo to. Sme úplne že frustrovaní tým, ako sa nám vlastne nepodarilo, lebo sme trénovali a v tom tréningu to vyzeralo dobre. Máme budúci týždeň maratón v Košiciach a ako sa pripraviť psychicky na to, aby sme ako keby zvládli ten pretek a odovzdali to isté, čo máme v tréningu aj na tom preteku. Mm-hmm. Hlavne si to trošku vyčistí v hlave, povedať si to, že na Tokio to asi nebude na olympiádu. Tam sú väčšie stresy, keď niekto chce spraviť limit na olympiádu, my beháme pre radosť, pre zdravie. Takže to hlavne si uvedomiť, že chceme byť zdraví, chceme prekonávať tie svoje časy, takže netreba si z toho nejakú hlavu lámať nad takýmito vecami. Pripraviť sa tak, že si prihodnotiť, aj si v hlave nasimulovať, že asi ako tie preteky chceme ísť, aké tempo chceme ísť. Záleží, prečo nám tie preteky nevyšli. Určite nikdy neskúšame nič pred pretekmi, niečo nové. Nekúpim si tenisky týždeň pred pretekom a idem v nich behať. Nekúpim si ani ponožky, ktoré nemám vyskúšané. Nekúpim si gel, ktorý som v živote nevyskúšal a dám si ho rovno na preteky. A nekúpim si ani tričko, ani šortky. Proste takže všetko, a beháme v tom, áno, funguje a beháme v tom. Ako snažím sa tie veci, keď chcem nové veci, ktoré si kúpujem, tak určite si tenisky rozbehám minimálne tie 3 týždne, takisto šortky, tričko, a aby sme nemali žiadne odiery, ktoré nám potom môžu limitovať výkon a strava, úplne to isté. No. A veľa prípadov, keď spätne vyhodnocujeme, často vyhodnocujeme preteky, ak sa niekomu nepodarí, musíme ten pretek vyhodnotiť, že prečo sa nepodaril, a musíme zistiť tú príčinu toho. Bez toho to nejde, aby sme sa posunuli ďalej, takže zistujeme, že aká je príčina. Vo veľa prípadoch je to tá energetická. Lebo na tú 5-ku, 10-ku, tam tých zásob energetických ešte máme. Takže tam to ani tak veľmi nehrozí, ale na polmaratón, maratón, tam je to už veľmi dôležité. Takže keď tam sme zlyhali úplne, trénujeme celý pol rok na to, aby sme ten deň dozdali to všetko, a keď nám to nevidie, je to len kvôli tomu, že sme sa posledné 3 dní zle stravovali, je to tragédia. No. Ale poučiteľná tragédia, z toho sa treba poučiť a dať si na to veľký pozor. Veľa prípadov je takých, že energeticky človek odíde a z tempa, ak beží pretekovo 4.00, spadne na 5 minút na kilometr, 5.30 v závere, tak je to... Nie je to psychicky, aj preto bez sa najlepšie, to je frustrujúce úplne. OK, preto máme 2 cieľa. Áno, áno. Dobre, teraz skúsme rozobrať vyslovene ten deň preteku, teda Košice. Pripravili sme sa na polmaratón. Mm-hmm. Ako by sme mali nastaviť jednotlivé tempa, pretože neplatí to, že keď chcem ísť tempo 4.00, tak idem od začiatku tempo 4.00. Ako by to malo byť rozvrstvené na tie jednotlivé možno úseky, že hovorí sa, alebo teda hovorí sa, pravdou je, že by sme mali na začiatku držať to tempo trošku nižšie a v prípade, že vlastne všetko funguje dobre, potom by sme mali zrýchlovať. Ako by to malo ísť postupne v tom preteku? On tiež od toho typu besa, aký je bežec skúsený. Väčšinou tých ľudí, ktorých trénujem, už vedia, na čo majú, a my sa snažíme držať to tempo celý čas. Lebo tréningové ukazovatele ukazujú, že to tempo, dajme tomu 4.00, na to má nabehané, tak sa snažíme držať to tempo, dobre, začneme 4.05, 4.03. A držíme to, pokiaľ to ide, a keď to dobre, tak od 17 to stupňujeme. Pri maratóne je toto isté, ako hlavne dobre odhadnúť to tempo. Uh-huh. Lebo ak si myslím, že dám po 3.45, ale tréningové ukazovatele ukazujú, že na 4.00, ale idem to skúsiť, nemusí to dopadnúť dobre. Ako, ja som prekvapený, ale veľa bestov tak behal, že skúsi to napáliť, aj na maratóne, skúsim tú prvú polku napáliť a skúsim, či to vydržím. Ale on si myslí, že som zažil prípad, že to už skúšal asi 8 krát a že raz to určite vyjde. Ten bežec povedal, že raz to asi vyjde. Snažím sa tak, že keď viem, že môj zverejnec má nabehané a má na to, aby šiel 4.00 tempo, ideme od začiatku tým tempom. A ak je všetko dobré,
a na tom 16. km 17. sa cíti, že to môže ísť, tak potom už to môže vystupňovať. Uh-huh. Ale tým, a potom vlastne spravíme si ten čas, aký chceme a zase vieme o pol roka, že sme sa posunuli zase ďalej, tak už začneme 3,57 a takto rastieme každý rok. Ale určite lepšie pre bežcov, ktorí nie sú vrcholoví a nerobia ten beh ako na takej úrovni, ako robia tvoji zveranci, zvoliť asi to tempo tak, že postupne to stupňujeme, keď sa cítime dobré. Áno, ale aj tí hobby bežci tiež už vedia, na čo asi majú, ako pretekal minulý rok, ako iné bežec, ktorý ide prvýkrát behať ten polmaratón. Tam by som to zvolil určite, že začneme opatrnejšie, aj keď možno, že 5-10 odbehol v nejakom čase, že vieme, od čoho sa odraziť, od tých pretekov, ktoré boli vlastne ako kontrolné, aj keď ide prvýkrát polmaratón, tak už vieme asi, na čo má, ale tam to ideme opatrnejšie určite. A aby z toho nemal potom traumu. aby sme si ten prvý osobak spravili na ten polmaratón a už budem vedieť o ďalší pol rok. Ale ako určite ten negatívny split, začať príklad, chce ísť po 5 minút, začnem 5-15, prvú 5-ku, potom si to pomaličky stupňuje. A tá cesta je dobrá. Aj to udržanie toho tempa, keď viem, že skúsim to po 5 minút, mám na to natrenované, aj psychicky musí človek si veriť, že to dokáže, lebo ak to dokázal aj tých tréningov udržať to tempo, ak išiel tú desiatku a dal to napríklad v tempe 4:40, je veľká pravdepodobnosť, že to na tých 5 minút dá, tak to môže to skúsiť a vtedy si človek viac verí. Dobre, ešte ma napadla posledná vec, ktorú by sme mohli rozobrať, to sú gely alebo výživa počas toho behu. Ako fungovať v rámci toho, že niekto ide úplne že prvý maratón alebo polmaratón, nikdy nemal žiadne energetické gely alebo tak ďalej. Ako máš ty skúsenosť, že to funguje tak najlepšie počas toho behu? Tie gely si skúšame už v tých dlhých behoch, ktoré sú v príprave. Keď ide maratón, tak snažím sa už posledný mesiac pred tým predekmi už tam dať tie dlhšie behy. Už ten posledný beh je nejaký ako mesiac, 3 týždne pred pretekom, že dáme napríklad 34 km. Nie som zastancom nejakých strašne veľkých objemov, kde sa behajú 40 km behy, 36. Ja možno, že ak je na to aerome pripravený a mal tú príprava naozaj bola dobrá, tak tam viem, že to zvládne tak 32, možno 34 km jeden dlhý beh, aj to môže, no, záleží od toho typa besa, typu besa. A tam už snažíme sa robiť to občerstvovanie, aj tú vodu, buď robíme servis nejako spoločne, alebo ideálnejšie behať nejaké okruhy, kde si pripraví tú vodu, že beží 6-kilometrový okruh nejaký, kde má tú vodu, kde má odloženú, kde má aj tie gely a skúšame, ako sa telo správa, lebo keď tam príde nejakým žiadočným problémom, tak dá sa kde odbehnúť a nie je to až tak, ako keď to príde v predeku, je to veľmi nepríjemné, ale snažíme sa ten typ gelu používať už v tréningu a potom máme to vyskúšané a tento gel už potom aplikujeme do toho maratónu. Maratón je o tom, aby sme energeticky boli dobre vyskladaní, tak snažiť sa aj v tom tréningu na tých 32 km, dajme tomu, už zvýšiť príjem tých sacharidov, zvýšiť ten príjem a aby sa nestalo to, čo nechceme, že pretekov energeticky človek odíde a potom už v tom maratóne už tam si tie gely postupne dávať. Ako na každého platí niečo iné. Aby som tie udržal tú energetickú zásobu, tak ja keď som bežal osobne maratón, ja som už prvý gel dal na 7 km, druhý som zdal na nejakom 15. To znamená, že pred tým samotným štartom si nemal žiadny gel? Nie, pred štartom som nikdy gely si nedával. Pred štartom som si dával, mne dobre sedelo. Ja som čítal v nejakej zahraničnej literatúre a boli nejaké výskumy a niekde bol povedané, že hustý slepač je vývar s cestovinou. A ja som to vyskúšal na Košickom maratóne a mne to úplne sadlo. Ja som si do termosky pripravil ráno, keď som šiel na štart, som si do termosky dal pol litra vývaru a dal som si do toho normálne cestoviny. Ja som si to pekne pil za tým volantom nejakú hodinu a pol pred štartom som to celé ako zjedol, vypil. A takže som mal tie zásoby, ako toto myslím. Ja som to potom už aplikoval už stále, tento vývar s tou cestovinou. A gel som si nedal pre štartom, dal som si na 7 km, na 15, na nejakom 24 a potom som dal na 35 a už tom posledný gel a stále som to zapíjal čistou vodou, nie jonťakom gel. Jontový nápoj som zdával už medzi tým. Okay. Dobre, asi sme vyčerpali všetky témy, ktoré sa týkajú dnešnej témy. Veríme, že sme tak nejako načrtli, čo je vlastne najlepšie v priebehu toho roka a tých cieľov, ako si ich určiť, ako trénovať a tak ďalej. Marek, ja ďakujem veľmi pekne za návštevu. Bolo to opäť poučné a za mňa super.
A veríme, že sa vám video páčilo a budeme veľmi vďační za like alebo subscribe, takže vidíme sa na budúce. Čau. Ahojte.